Ahoj, vítam vás u dalšího podcastu, je tady další díl Narvanýho rozkecána a klasicky zdraví Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. Vilko, dneska je velký den, tak řekni, co budeme probírat. <laughs> Musím teď na úvod povedať takú dost vec, velmi silnou vec. Mhm. Raz za rok nahráváme podcast inokedy jako v pondělok. Aha. Človek sa teší, že v tom rozkecáno nebude musieť riešiť Manchester United. A bum! A bum, United za v pondelok, my nahráme v útorok. A nič. A proste musíme to rozoberať. To je neuveriteľné. Normálne. To je halus, no? To je konečne United za v pondelok, človek si povie, je, nahráme v pondelok, nebudeme musieť rozprávať o United. Nie, my nahrávame v útorok. A ale A nechcene, to nebolo chcené. No. Neuveriteľné. Stratila pôda. Yes. Jo, to je. Ja, no. <laughs> Budeme o tom rozprávať, nebojte sa. Každopádne na Hero pôjdeme o Vitorovi Roke, pôjdeme o nejakých zmenách, ktoré nastali v niektorých kluboch, pozrieme sa na uh, El Sanchita s Greenwoodom a na nejaké ďalšie drobnejšie témy. No a v tej YouTubeovej časti si povieme niečo o Lige majstrov. prvý zápas je teda semifinále za nami, vy už poznáte teda prvého finalistu, my to nahráme v útorok teda, a potom prejdeme na United, prejdeme na titul pre Real Madrid, pozrieme sa na Bayern Mnichov, ktorý odmieta každý jeden ďalší manažer, máme sa tam nejaké odchody a Messi si robí srandu z Major League Soccer. Takže poďme na to, začíname teda ligomajstrov Luky, máme za sebou prvé semifinále, poslucháči už poznajú teda výsledok zápasu PSG Borussia Dortmund, poznajú prvého finalistu. My si tak môžeme spätne pripomenúť ten prvý zápas, tam vlastne Dortmund zvládol by som povedal, že celkom s prehľadom po veľmi dobrom výkone ten domáci zápas PSG že dával Phil Kruk 1-0 pre Dortmund. Krug. Phil Kruk. Kluk šikovnej kladivák, áno, jak Mateta. Je, sú uh, tak tam skúšenie. Uh, tak tam skúšenie. Čo očakávaš od toho zápasu? Ono to môže vyzerať dosť vtipne, ale PSG alebo Dortmund to podľa teba zvládli. Mm, tyjo, ja bych očekával, že do Donarmu naučí chytat uh jakoby i na, i na, přední teč. To by moje väčšie očekávání. Ale jinak, ale jinak v této sezóně fantastické mm -hmm. výkony, jako bacha na to. Najlepší mm -hmm. Nejlepší náhradní na světě. Já mám dokonce nejlepší jedenáctky <laughs> za tento rok. Ty král, ok. Uh, já ho jako viděl jenom v Lize mistrů a tam na mě jako žádný moc dojem neudělal a teď prostě se, to prostě vůbec nemůže pustit tuhle střelu, že jo, jako. Mm -hmm. To za mňa absolutně nebola golová střela. A... No, ale inak výkon Dortmundu super. No, samozřejmě Sancho extrémně přehypený, že jo. Tam vlastne úplne, je, že... Teraz, je, tam je, že 19 Dreamlingov z toho ich bylo 18 <laughs> směrem k vlastní bráně, ty vole. A, a opět ta statistika, když se podívaš na ty highlighty, že jo, tak ty, ty on furt, vole, je směrem k vlastní bráně, že jo a nebo udělá proti hráča a pak nahraje dozadu. A jako měl tam nejaké no, momenty, abych mu to málo, nevzal. Měl tam, tam hezkou, měl tam hezkú finálku, měl tam snad asi dvakrát, myslím, že obešel hráče tak, že to k něčemu jako i bylo. Jakože obešel a dostal se třeba do nějaký výhodné pozice, že mohl třeba centrovat a tak. Ale jinak většina toho bylo úplně, že, že extrémně random, tyjo, ale... Ale ja sa Ale teším, kámo, nech sa hypuje, nech poďme no, ja k Fabrici a ja Romano. Taký, ja taký, nech, ja ho taký. Proste, nech to proste feedujú poriadne. Dúfam, že dneska, alebo že včera strel hetri k tomu boru, tej Borusii Dortmund a uh -huh. že proste nech mu poriadne nahypujú tú cenovku, kámo. Nechaj no, vyhrá tú Ligu majstro, len nech ho speňažíme. A potom poďme Antonyho. <laughs> přesně, no, přesně. <laughs> Dobře, Takže, ale, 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 inak jinak obecně výkon Dortmundu je jako dobrý. Hodně hmm, hodne... pozitivní. Hodně pozitivní, Hodně no. Takže hmm. naopak výkon Paříže pro mě určitě jako sklamání že To... Kámo, hlavně Mbappé. No. Jako... Já som vědavý, či to teda odčinil v tom včerajšom zápase, ale akože nula, nikde, neviditeľný Mbappé, neviditeľný. Sohlas úplne, úplne vymazaný, no, úplne. Totálne ale... vymazaný, to, to bolo, Dos no. veľké sklamanie, každopádne som zvedavý, čo teda, ale aby sme boli úplne, aj pe, že sa dostávali do príležitosti, ja si spomeniem tú hlavičku Ruiza, Sp spomeniem si na to? Ruiz mohol kámo. <laughs> kámo, keby, sa by, keby povedali, že proste povedz meno priemerného futbalistu, Uhum. ktorý má všade, neviem, 10, ale v ničom nevyniká, a v ničom pojem Ruiza. To je tak proste tak priemerný hráč podľa mňa, to je neuveriteľné. Jo, ono. Ale jako škoda, no tam jako mohl něco dát, jako já bych to přál víc paříži, uvidíme jako kdo do toho finále, nevím, ale já bych to přál víc. Keby si máš štipnúť? Kámo já pojem no. Borussia Dortmund. Asi taky, no, jakoby prosím, ta to Ta Paříž tam fakt Kao. nic neukázal a oni neukázali ani v semifinále nic, do, dokud jim k tomu nepomohlo v a v s kapcelem. Oh, sorry, ve čtvrtfinále. Tak tam taky neukázali nic, víš, akorát pak prostě Araucho prostě byl mimo, že jo, tak to bylo jednodušší v deseti, ale oni jinak neukázali nic ani v tom čtvrtfinále. Ale, ale jako v, o, to víc jim, protože hlavně nechci německý finále, kámo, to by byla extrémní nuda. Takže, že... <laughs> Ale tak akože vybojovali by si to zaslúžili. Ne, akože jo, ale, ale pro mňa by to bolo úplne neatraktívne, akože no. Ako chápem, je to zápas, ktorý si môžeš pustiť v Bundeslige kedykoľvek. No práve, no. Mm, rozumiem tomu, no. Takže ale... Vôbec by mě jako to nelákalo. Ja bych chtěl, aby, když, když už sa tam dostane Dortmund do finále, tak ať hru s Reálem. Mm. Pokud tam bude Paříž ve finále, tak je vlastne jedno s kým. Mm -hmm, ale bylo rozumím. by to krutý. Jako Paříž Real je furt moje dream finále a na to bych se Apej, chtěl že, v Apej, že Bayern je ne, dobré. aj je že Bayern je veľmi. Ne, ako jo, ale ten príbeh ví, že Mbappé, Real, finál, poslední zápas možná. Daj jim to krutý. No. <laughs> je, Cresné, to by bylo no. kruté, no. To by Takže to by, kruté. by, to, by bylo, to by bylo zajímavý, no. Takže to je asi moje dream finále, ale... Ale taky asi, kdybych si měl teďka vsadiť, tak du spíš jako do Dortmundu, pretože ten první zápas zvládli fakt výborně. Mm -hmm. Otázka samozřejmě, jaká, jaká bude odveta. No. Takže... Mm. Je taká predikcia, Borussia Dortmund dosedí to, keď proste môže dať na tie breaky, či už je to teda ADMI, ktorý ta, alebo tam potom ADMI, Sancho, ktorý vyzerá aj rýchlejšie, keď teda nehrá za Manchester United. A oh. fakt v tých breakových situáciách sa celkom vyžívajú a Fulkrug má neuveriteľnú formu, akože tam proste stačí práska centra do tej 16 a jemu tam niečo spadne. Fakt, uh -huh. tomu verím. Ako on má obdivuhodnú formu, páli, brutalita. Takže ja popravde si myslím, že postúpila Borussia Dortmund. Ale videli sme aj finále. Všetci sme už nejako favorizovali Barcelonu. Bum, uh -huh. červená karta, bum, penalta a zápas bol úplne iný. Takže uvidíme, ako to dopadlo. Každopádne nejaké typy sme urobili. No a poďme na ten zápas, ktorý nás teda čaká v stredu. To je zápas, by som povedal, čosi viac prestížnejší. Prvý duel 2-2 v Allianz aréne. Luky, čo hovoríš na ten priebeh zápasu a na to, ako to reál, nechcem povedať, že úplne zavrel, lebo to nezavreli, to by sme ich uh zase -huh. kryjúdili, ale zase to poňali tak viacej e, pragmaticky, viacej defenzívnejšie, aj keď šanci mali asi podstatne viacej. Jo, to určite, než ako v zápase proti City, ako to, to je... To bol totálny no? autobus. Jo, to je ono. E ja už to vajem, taky moc nepamatuju, protože už to bylo dlouhové, takže se mi to těžko hodnotí teďka, ale, mám pocit, že to bylo nějakým způsobem jako vyrovnaný. Jako paradoxně ten zápas Dortmund, to Paříž si pamatuju víc, jako viděl jsem oba, jo, ale, ja si ten zápas toho Bayernu z Realu už nahrávka, moc nepamatuju. Nahrávka Krosa, co zobránu. Jo, ty vole, tak to bylo extrém, Jo, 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 jo. Ale tam no. vystoupil někdo úplně, že... Je, jo, to jsem chcel chtěl zmínit, kámo. Uh, toho, jednak jako Kiva. toho Kima, který byl úplně mimo. Mm. obecne, Obecně, jako i ta penalta, i, uh, i, to vystoupení proti Vinimu, to prostě bylo úplně off. Ale kámo, chtěl jsem zmínit i Tuchela. Že prostě... Tyve, že víš, že... Jsem si se docela divil, že toho Kima prostě reálně řekl, že to svedlo jakoby na něj, víš? No ale jo, akože. Aj pamätám, ako aj pamätá, po ako... po ten rozhovor. áno, ale niečo tam povedal. ja nemám ten rozhovor uh, už vynájde, akože na lebo to je dosť veľa scrollovania, ale pamätám uh -huh. si to, ako to povedal. Ja víš, že to proste to svedl úplne na to kima a ja říkám, ty ja bych nechtel hrať pod Tuchelem, ako. No. Víš, akože... Ale on pravidelne inak tých hráčov, no. alebo celkovo ten výkon mužstva, on to tak proste príde, a akože on veľakrát akože vyslovene dehonestuje výkon svojich hráčov. Ja sa, ja si nedivím, že, ne, nedivím, že tí hráči pak po ním jako moc nechtí jakoby No nebo víš, není oblíbený tréner určite. Určite ako nie Akože Jakože neřekneš si, ale že ty ho rešil bol skvělý. ale zase na druhej strane často kritizujeme, keď tam ich niekto chváli a usmieva sa. Hej, ako chápem, ne, to, je, raz... to, to ako súhlasím, souhlasím, souhlasím, jakože, to, to je zase něco iného, ale, ale víš, že takhle Jakože Osobně to dávať na hráča. No, osobně, no, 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 že proste si úplně dostávaš pod tlak, když máš ještě odvetu tady. Mm. Úplne, Úplně jako mm. že je možný, že nebude hrát kým tu odvetu, že jo. No, ale by. Ale ale jako víš, že takto úplně se zbavovat té odpovědnosti, víš, že tak tak ty si dole manažer, ty si rozhodl, že on bude hrát. Je to tvoje rozhodnutí, jo. A jako zodpovednosť zodpovědnost prostě má jít za tebou, to tvoje, tvoje jedenáctka, ty sa rozhodol, že tyhle dva stopeři sú najlepší možná varianta, že? A mimochodem no, chrét, Dyer, Dyer hral výborně, jakože byl skvělý ty vole. Kámo, Dyer odkedy prestúpil hra skvelo tak to je neuveriteľné to je neuveriteľné Kámo. kámo. že já uvidím Dyer na hra... Špecialista ale že ja jeho uvidím hrať v základ, kámo, proste v Bayernu v Proti Real Madrid já... som v finále, kde kámo. Kámo, to je neuveriteľné. Ako, sorry, ale normálne sa človek potom pýta, že prečo on vlastne opustil Spurs a ja. že jak to, že s ním, jak to, že s ním proste to nevyhral trofeje. No <laughs> hlavne, že tam nehral, že? že to je halus. Ja. Kámo, to, ale to asi proste, že proste prídeš, cítiš podporu toho manažera, tu proste vyslovenie, vyslovene, akože želal, vyslovene ho chcel a proste Nasledkeš na tú vlnu a prostě ideš. Je to asi vidieť, že je to fakt o té hlave, no. Že je to hrozne moc ten fotbal o hlave, ten vrcholovej. No jasné. Jo, Ale aj, ja, tak, keď si, aj tak, keď si proste povieš, že ty vole, že je základ v bajerne. ten dajer, čo bol Spurs, ako, on ako hral to, tam, chápiš? To jasno, je to také, to bol šílený úplne, že jo? On tam mal možno jeden rok, ešte ak sa nemýlim pod kontem, kedy bol celkom dobrý. Myslím, že to bol jo, pod kontem. Myslím, o, taky, že on. Mal tam proste nejaký rok alebo mm. niečo, kedy mm. tam fakt hral, ale ako posledné roky. Ty kokos. A vieš, by nejako je. drtil v Bundeslige, ale kámo, on drtí v Lige Majstrov proti Realu Madrid. <laughs> <laughs> to, je, to, je... Jo, no. <laughs> to je ako to je crazy. Ne, to, je, to, je úplne, to je úplne crazy. Daj klobúček dole. Mm -hmm. No a mm -hmm. inak po tom zápase sa. Inak aj renomovaní novinári začali teda zaoberať témou, že čo to nie Cross, pretože fakt Cross podal famózny výkon a vlastne celé sezóne hrá veľmi dobre, uh -huh. ale teraz ako tam dal tú, tú asistenciu a ako prevedol ten top výkon, ďalší uh -huh. top výkon aj v Lige majstrov, tak normálne novinári na The Atletik sa zamýšľajú nad tým, že proste Cross zlatej míč. Co? <laughs> Vá, vážne, akože, že by mal byť v tom zozname, že by mal byť v tom shortliste cross a zlatá lopta. A to akože bez randy, a to akože sú fakt novinári, ktorí proste, uh -huh. ako to píš na atletik, tak proste nemusí sa stotočniť s každým názorom, niektoré sú také možno kontroverznejšie, niektoré sú pre niekoho príliš akože rezolutné, ale normálne on to tam povedal, že proste cross by tam mal byť. Neviem, ako, ako to vnímaš, ako cross, výborná forma, Výborný futbalista, všetko super, ale... Mne to kámo príde... úplne príde, že proste jak Kante dostal sa do shortlistu kvôli tomu, že, že proste odehrá dva dobrý zápasy proti Reálu. Jako neříkam, že, že, Kros ich neodehrál jako víc letos, ale ja som neslyšel jedinýho človeka, ktorý když by mluvil o Reálu, tak by mluvil o Krosovi v letošní sezóne. Když niekto mluvil o Reálu, tak mluvil jenom o Bellinghamovi a to nebylo žádný, že Bellingham a cross. Mm -hmm. Kros je, je fakt vynikajúci Kros je fakt vynikajúci Ne že, ja souhlasím, že ale takýhle keci se zlatým míčom, je to úplne nesmyslný to. No a všetkými to boli nejaké také že TikTok nezmyslí, ale akože seriózni novinári sa zaoberajú touto a normálne človek aspoň ja teda ak si myslím, že ak, teda, uh, akože, ak real postupí cez Bayern Kros mm. tam odohrá dobrý zápas a už ho možno ani dobrý odohrať nemusí tak sa naskočí na tú voľnú kámo, že Kros. lebo on sa vrátil do repre, tam podal brutálny výkon, Liga majstrov, Real Madrid, normálne, ja verím tomu, že oni ak postúpia, tak normálne, ak Bellingham sa nejako nezblázni, normálne verím tomu, že sa naskočí na hype Tonyho Kroosa. Že Kroos a Zlatá Lopta. Verím lebo tomu. Tiežce. Ja by som to asi líbilo, by to vtipnil. Ako bolo by ja to vtipné? Som, ja som Hlavne a hlavne mi je ľúto proste tých hráčov, čo fakt celú sezónu proste drčia. No, ne, nemôžeš ho srovnávať s hráčmi ako je Bellingham, Foden, Palmer, ty vole borci, ktorí tej celý rok drtí, ničí a o každý zápas, kroz tady dal jednu proste asistenci. No, ale vidíš, neříkám, UKS... že hraje špatne, to vôbec. Určite nie, Že má dobrou sezónu, ale nejaký, ty vole, tej srovnání se zlatým míčem, to je úplný nesmysl, jakože. No. Úplný nesmysl. Ale víš, vyhrál v On, nie, ne, on je ne, že není nejlepší hráč svojho týmu, on není nejlepší ani na svém poste. Ve no. svojom týmu. Prostě i, není ani nejlepší záložník v Reálu. A mm. to je ich jejich nejlepší hráč, víš, jakože. Takže jako absolutně ne. Absolútne no, ale ne. ako, fakt sa to rieši. Fakt sa to rieši. No, oni prostě různý sračky, to je úplne. <laughs> No, ale len ako som to tak uh, na schvál vyťahol. Uh, každopádne teda čaká nás odveta, čaká nás odveta na uh, Santiago Bernabeu tak Luky, čo očakávaš od tohto zápasu? Myslím si že Real bude trošku ofenzívnejší než v než v Nemecku, ale neočakávam žádný žád, blázenec ze strany Realu. Pořád si myslím, že to bude akoby svědomitý výkon prostě z obrany, ale očakávam jako postup Realu. Myslím si, že budú víc kousat a, a budú si doma víc věřit. Keby si dostanú... si mal nejako staviť, alebo proste nestaviť, keby si mal typnúť, kto podľa teba postúpi do finále? No, typl bych si reál, ale akože určite to nie je vôbec jednoznačný. Je to, je to za mňa fakt vyrovnaný, to 55-45, ale pro reál. Mm -hmm. Ja to mám tiež asi pravda Real Madrid trošku viacej. Ja si myslím, že tá domáca atmosféra a celkovo to, že hrajú ten faktu odvetu a zvonku si odvážajú fakt dobrý výsledok, že to nejako hmm. zafunguje. Uh, proste zase ten rýchly futbal podľa mňa na brejky, že ak teda nepadne nejaký rýchly gól Bayernu, tak si myslím, že presne takto nejako budú vyrážať do tých ofenzívnych výpadov. Proste Vinícius, uh, Rodrigo a tak ďalej a tak ďalej. A že tam niečo padne. Každopádne opäť pochvala asi pre Tuchela, ktorého sme tu do, ach, som tu ja akože kritizoval, aby som ho už dávno pred tým štvrťfinále už odvolal. Uh, yes. Dobrý výsledok. Aká, dobrý výsledok. Dobrý výsledok. Fakt. 2-2 proti Reálu. Postúpiť samozrejme šanca veľká, to treba povedať. A ako aj u nás, chlapci, niektorí na našom discorde, tak by si tu chela už aj želali, aby ostal. Či môžeme tak trošku premostiť na tú tému, že... No, ale tak to je, ako je z veľký časti tým, že áno, oni áno. proste nemají koho, ako reálne. Áno, je to tak. Jakože ty... ja by bych taky nebyl úplne momentálne proti, aby zostal, protože tam nikto nechce, ty vole. Aj je to lepší, než tej Lanaři Ten Haga, to buďme upřímní zase. K tomu sa dostaneme, to mám ako poznámku. ale aby si, ostalý, ostalý, sein, že sme aj s ním, To je pravda. Každopádne, uh, Tuchel povedal práve o tomto dosť veľkú, akože, akože zásadnú vec, kedy povedal, že odkedy sme sa rozhodli, že teda uh, spolu sa nejako rozídeme, že už nebudeme trénerom Bayernu v ďalšej sezóne, tak Bayern intenzívne hľadá nového manažéra, že možno ho hľadali už aj počas toho, ako ešte teda to nebolo oficiálne, že teda končia a že pre neho je to nejaká zlá motivácia alebo že pre neho to potom nedáva zmysel povedať a tak poďme to akože urobiť zas, že poďme začať od znovu, keď vlastne už sa dohodli, že teda končí a oni už hľadali rôzne ďalšie alternatívy e, na miesto neho, že z jeho pohľadu je to proste jasné a že on končí. To je vlastne vyjadrenie Tuchela, pretože sa novinári sa na to teraz dosť intenzívne pýtajú. A dosť zásadné prehlásenie vlastne povedal aj riaditeľ Bayernu pán Freund, ktorý povedal, že nie je žiadna šanca, že budú pokračovať s Tomasom Tuchelom. A ešte pripomeniem aj tie slova, myslím, že sme to rozoberali práve v podcaste o Bayer Leverkusen, kde vyjadrenie dal Hennes, uh, ktorý povedal, že... Uh, niečo tým štýlom, že Tuchel nerozvíja hráčov a že nemá, no proste zdisoval ho pred zápasom tým prvým Realu Madrid. <laughs> Hej, ako doslova ho zdisoval, člen vedenia zdisuje svojho manažera, o chví, s ktorým sa rozchádzajú. Kamo, kamo Bayern manažera, a Barca to sú dva kluby, kde lidi ve vedení mluví víc než v okolínej. Ale si zober, to vidíš, že, že Bayern nejaký. ale si zober, že Bayern bol vždycky akože klub, ktorý sme že funguje. No jasne, no. Poslední, vyskával, roky je to v Bayernu extrémní bordel. A my už to, ako jako to přestupáky dá. už kritizujeme dobrý 3-4 roky. To je pravda. A, a, teď jako tam začíná být jako extrémní zmatek a bordel i v tom vedení úplně, no, jakože to, co se dělo i s tím Nagelsmanem, že jo, teďka proste s Tuchelem tady akoby, problémy, no, prostě sesypává se to tam, no, jako hezky. No, a hlavně to vyjadrenie, vyjadrení, jako. Vy, fakt, i hrať zápas, kvôli ktorému si vlastne Tuchela pred tým rokom zobral. Mm. Hej, že ideš ho fakt zobrať kvôli tej je to majestrov. vyjádření, že Tuchel nerozví hráče, kdy to ako zistili. To jako zistili no. až během toho, co byl. No. to nemusíš, to, na to si nepotřeboval vychodit do Bayernu. To není žádná novinka. To není žádná novinka. Yes. No bo ve všech angaž má stejný. Ve všech. No. Chceš úplnej dement, nebo si to ani nezistil A viděl si jenom, že vyhráli ligu mistru Jakože mě někdy fakt jako šokujou lidi ve vedení fotbalových klubu a to nechápu. Oni vždycky přijdou po, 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 roce nebo po dvou vždycky s něčím, co je jasný už při tom podpisu. Nebo jak, jak prostě Felix, který přišel s tím, že Atletico nehraje ofenzivní fotbal, že mu to nevyhovuje. Tak jako, jsi blázen, tak proč tam chodil? To není novinka přece, že ho nehrajou. Mm. Nikdy nehráli, a to stejný tady víš, že vemeš Tuchela a divíš se, že nerozví hráč, a on je někdy rozvíjel. Takže Tuchel je prostě manažer, který přijde, dokáže ti vyhrát trofeje, ale určitě ti nebude budovat žádný kádr a určitě tam nebude s mladýma hráčema prostě tvořit novou generaci. A určitě nebude asi v tvojom týmem viac ako tři roky. No. A předpoklad. Tak no sa to jasný. môže ale predpoklad jo, asi jo, jo, nie je veľký No jasně. Jakože víš, že já to nechápu, pro mňa je tohle jako, vôbec to je šokující. To je prostě trener vymačkávač, čo, proste, no. vymačkávač, čo prostě z toho týmu maximum, ale potom máš čo robiť, aby si to zase nějak domačkal späť. no jasne, ne, ne, ale tak jako v pozici Bayernu, kdy furt vyhrávali, tak to vlastně dávalo smysl, že no, v vozovkách ligu nemohli prohrát, ale fakt v vozovkách by prohráli. Yes. A šlo primárne o ten úspěch v Lize na což Tuchel jako dává smysl jako trenér, protože to je prakticky to, co je mu nejlíp. Že jo? Ale už je podľa mňa ten Bayern pomaličky podle mě tak trošku ten tým akože prestávať. vidíme, že jednak tá záloha nefungovala. No teď, v tejto teď, už vidíme, jako, že teď už vidíme, Krýde že jo, teď už vidíme, že jo. No. Krídelníci taktiež v tejto sezóne už začali odchádzať, tak sa nedal prvý gol, u něm od októbra. Uh, hmm. A ten Gnabry výborne to... sa nájako. No. Mm, Gnabry stratil nejakú formu, Miller proste mladší už nikdy nebude a proste aj ten Bayern potrebuje fakt pomaličky prestavať, Čak rozoberáme tu pravého Beka, uh, už koľko rokov, ok, prišiel Saša Bay, ale tak sa nebyli mi zranení. zranený, Davis im odíde, uh, nezabúdajme ešte, že nejasná je budúcnosť Kimicha, neviem koho každého, vieš, takže uh. oni už by som povedal, že potrebujú opäť vybudovať nejakú generáciu, ktorá... Ne, teda... Ja teraz súhlasím s tým, teď, teď už Mm, ale ako tu chvíľa to čakať, to je, to veľmi komické. No. Práve, mne tak... toto príde práve úplne zmatený, takový to, že... Každý po... sa učí. Jako jo. Já nevím, jako, mě přijde jako šokující, jako, že, že, lidi, kteří se tím živí a vydělávají tím jako miliony prostě, že nemůžou vidět tyhle věci, když to vidíme my jako fanoušci, který to máme ako volnočasovou aktivitu. Mm. A vůbec jako tím netrávíme žádný analýzy, žádný rozbory. Prostě tak sledujem fotbal, vole. A je ti jasný, že Tuchel ti nebude prostě tady zle zlepšovat hráče a, stavieť stavět nějaký brutální, krásný fotbal. No. Co, to se prostě už předem. Na to nemusíš si dělat analýzy, na to, to stačí len no sledovat fotbal, to je všechno. No a to je ešte také, že keby bol tu nejaký neznámy manažer, ktorý prichádza, neviem, do portugalské ligy, tak si povieš, no tak ešte nemajú nejaké dobré dáta s alebo niečo, vieš. Ale proste to je typek, čo trénoval v Borussi, Dortmund. Akože proti nemu hrali. Hrali proti nemu, akože PSG vo finále ligy Majstrov sa stretli. Nie, ste videli ho v Chelsea, akože kde ste boli doteraz kľudci. Pro mňa je to úplne šokujúci, ako tohle. by fakt zajímali. To sú ty dokumenty, ktoré by ma zajímali. Mňa by zajímali tie jednání, kde tohle vymýšľali. No, že proste, že povedia si, no, dobre, vy, o, odvoláme Nagelsmana, povedia nejaké dôvody, že prečo. Uh -huh. A potom, že povedia si, no, dobre, a ideme po Tuchelovi, alebo chceme podpísať Tuchela. A, veš, uh -huh. asi, to, asi tam musia mať nejaké dôvody, nie? Aspoň, niekto sa musí pýtať, že a prečo tak Tuchela. To, z, a za by mňa mňa... zaujímalo, že čo povedia. Veš, že, že odvoláme má, hy, má hype od čoho. Z... <laughs> no práve. A, ale, veš, a že... už sa nebudou dívať na to, že ty vole v tabulce za ten rok, poslední, byli niekde v druhé polovině vole. Yes, víš, máš, robíš si proste na tej tabuli a máš tam Aha. tie, jak sa to volá, proskonc, plusy, mínusy, vieš, máš no. tam tie plusy, mínusy. A to co tá... by si udělali, neviemu, <laughs> víš, keby si udiali, tak ho v živote nevím podľa mě. Ale keby by čo tam napísali na tie plusy, vieš, no. a na tie minusy, akože, víš, na plusy, čo, vyhrá nám Ligu majstrov, vieš, ale čo, čo tam napísali, vieš. No Nemec. No. Jo, nemec. Po, pozná ligu. <laughs> <laughs> Toto mi ma zaujímalo, vieš, že proste, jo, no. aké tam sú plusy pri Tuchelovi. A to nechcem nejako dehonestovať, uh, Tuchelaš, tak je to výborný manažer, veľké úspechy, všetko, len uh -huh. ako mňa to fakt zaujímalo, že ako ho vybrali, nie taký, nie taký, keď no. sú teraz šokovaní. že, sú šokovaní z toho, že sa nehrá pekný futbal, sú šokovaní z toho, že sa nerozvíjajú hladáči, ako, fakt ma to zaujímalo. A oni mu miesto toho proste, oni si ho vybrali a miesto toho pred najdôležitejším zápasom mu proste idú nakladať jo, priamo vedenie. Proste, to, sú, to sú extrémne šupy. Ja to, to, milujem, vlázne, ten futbol, no. ja to milujem ten futbal. to <laughs> to je, ako, ako horšie už iba odvolať trénera pred finále te... Pred no, Cup, a to je veľká Jo, tak to, neviem, to je zvlášť super, ako kapitola, tj. to, je proste to, je ném, no. teraz teda teda si, teda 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 si teda teda Bayern proste povie, a ah, tak odvoláme tu na predfinále či... asi, ať myslíme ať, ať si novej trener zvykne <laughs> asi zvykne proste hrať veľké Sňach. zápasy presne <laughs> ty aj bože, to je geniálne, každopádne Bayern odmietol ďalší manažer odmietol ich už teda nepriamo dá sa povedať Xabi Alonso hovorí sa o odmietnutí Zidana odmietol ich najnovšie teda aj Ralf Rangnick, ktorý teda bol veľmi blízko k podpisu Nagelsmann Samozrejme, takže to už je A, B, C, D voľba odmietnutá. Ideme teraz na Ečko, uvidíme, či neskončíme pri voľbe T, Tuchel. Ale <tým> uh, <tým> každopádne, si pamäta, yes, inak pamätáš si ako, ktorý to bol tým? To bol asi Wolverhampton. Bol to yes. Wolverhampton? Možno chlapci môžu napísať, aj Johnny je pritomný. Že oni začali nejakým manažérom, myslím, že Ačko bol Lopetegi, prešli asi 15 manažermi, s ktorými sa nedohodli alebo ich odmietli a vrátili sa opäť k Ačku, ale opäť ich ho presvedčili. tak možno takto nejako to bolo To bol asi, to to asi, Wolverhampton Mám pocit, že jo, ale pamatujú si to. Neviem, čo to bol za klub, ani za trenéra, ale pamatujú si to. To, to, to bolo také crazy. No. Ja je že A, B, C, D, brud, brud, tak zase znova hoši, ja jedem, ešte Druhý kolo. <laughs> Druhý kolo, pohovorov, tak možno takto to bude aj Bayern Mníchov, keďže každý teda zatiaľ odmieta. No ale poďme ja, tomu mě by rangi... zároveň i hrozně zajímali tie jednání s Nagelsmannem, když on už odmítl, jakoby vlastne Chelsea, Tottenham, Bayern. A tam sa dosť špekulovalo, Luky, o tej Chelsea aspoň, že tam vo všeobecnosti nebola zhoda s tým, že ako to má ísť. Že no, to jasne, mohlo být aj no, ze strany Chelsea, ja, že ho odmietuje. Jo, jo, jakože teoreticky samozřejmě mohlo, ale... Ale aj tak. Ale, ale vzhledem k tomu, co se dělo k těm, s těma ostatníma klubama, tak mě překvapilo, že by zrovna do Chelsea chtěl, víš? Mm -hmm. Když odmítl za mě jako mnohem lepší nabídky. No, takže, takže to je taky zajímavý, že takhle, že se rozhodlo začí. radši zůstat to v tom Německu, ale jakoby ještě chápu, ale co vůbec nechápu, tak je ten Rangnick. Ani kámo, jakože úplně reálně, co ty můžeš získat jako trenér rakouský repre. Stejně skončíš ve skupině. A i kdyby si postoupil, tak co? Tak se dostaneš do osmi finále, no. Jakože ja to nechápu, akože, co si myslíš? Ako možno, možno, je to práve len kvôli tomu, že je to pohodová robota. Dostal sa s nimi na to euro, je to asi úspech, že sa tam dostal. Vieš, on to prostredie rakúske, nemecké proste pozná. Vieš, chill proste robota, nejako, proste vieme, že to je nejaký taký človek, neviem, ako má presne rolu v tom, v tom rakúskom zväze a tak, ale chápu, že to je taký človek, ktorý vždy rozvíjal tú mládež alebo niečo, tak sa v tom možno nejako našiel. Ale príde mi to taktiež veľmi také zvláštne, pretože on vždy rozprával, alebo vždy sa písalo minimálne, že chce trénovať. Vieš, a teraz držíš ponuku s Bayernu kde ešte máš vo vedení vlastne svojho človeka Eberla, práve, ktorý práve. tam prišiel z Lipska a ty to odmietneš, nie to mňa přijde šok. jako extrémně šokující, jakože je, tak, že fakt chceš, že už seš vole děda na důchodu a chceš si tak čilovat v Rakousku, no, tak OK. No. Že, že nechceš jako už prostě se stresovat, tak to je, jediná, to je jediný vysvětlení, který chápu, ale jinak mně to přijde že z fotbalového hlediska vlastně úplný šílenství. Ako no. životná ponuka, víš. Úplně. To už nikdy nedostane nic lepšího, nikdy. Ani srovnatelný, nikdy, absolútne nikdy. Súhlasím, nikdy proste, lebo že ako Rangnick skúsil si to manažovanie v tom Manchester United ako interim, to veľmi nevyšlo, oni ho potom odmietli do toho vedenia a tak ďalej, však to už sú blbci, ale to, to nemá nejakú rolu, ale potom, keď v tej rakúskej reprovke urobíš tam nejaký úspech, si na a tak, a zrazu príde Bayern Mnicho a ty to odmietneš, ako, ako potrebuješ mať na to poradné gule, podľa mňa, alebo si totálny blázon, to... alebo si práve, totálny ako... blázon, ako jedno alebo druhé. Ale zase človek nikdy nevie. Možno tam fakt boli, alebo sú tak toxické veci v tom bárne, že proste ani on tam nechce ísť. Je to možný, no. Samozrejme, že je to, je to možný. Hej, to ťažko povedať, no. Rankník, čo sa týka tej futbalovej futbolové inteligencie a tak, však proste vždy sa tu vyzdvihoval. Aj tá práca mm -hmm. v Lipsku, ako mm -hmm. to, bolo, to bolo obdivuhodné, čo on tam dokázal vlastne, ako dokázal tých talentov produkovať, hľadať ich. A ako to celé mali zmapované a teraz zrazu Bayern a on to odmietne. A vyslovene to odmietne, to nie je také, že špekulácia, že odmietlo. ale povedal. Uh -huh. aj, na plnú hubu. A vlastne k tomu sa vyjadril aj Pran Eberl, ktorý vlastne povedal, že Rangnick urobil nejaké životné rozhodnutie, bolo to nečakané, ale je to, ako to je a musíme sa pohnúť ďalej. Bol jedným z kandidátov, ktorých sme veľmi chceli vidieť v Bayern Mníchov. Takže uh -huh, ďalší díky. kandidát out. Mm, mm, veľmi zvláštny. Kto? Alebo koho ty si typuješ? Už tam idú nejaké reči, že Schmidt z Benfiky, ktorý tak kedy si trénoval, ak sa nemýlim, v Leverkusene. Idú špekulácie. Ani vlastne už neviem o kom, pretože minimálne teda manažer Stuttgartu Hennes sa vyjadril teda, že on ostáva v Stuttgarte, že idú do tej ligy majstru, že chce ísť do tej ligy majstru. Do Stuttgartu, keď si to vybojoval, a potom už nejako, nemáš koho. No ako reálne tam ten naskakoval ten, ten hák, že <laughs> <Here laughs> Ja som veľký fanúšek. Už. Ale v Bayernu už pôsobil, takže zná prostredí. Yes, učil Guardiolu. Presne. <laughs> takže ako... ale ja reálne som... je to možnosť, Luky. Reálne je to možnosť. Kámo, to by, bola ne... by taková bomba. Yes, to by bolo yes. super. Kámo, Kámo, Maria. No. Udajne ešte neprebehli žiadne rokovania, ale vraj je na tom zozname a ako vravím, ako veľa možností Bayern už fakt nemá. No jasne, nemá no. Tak prečo nejsť po ten Hágovi? Odporúčame. <laughs> ale San Sančovi sa v Nemecku daří, tak třeba sa bude dařiť ten Hágovi. Je to tak? Ako nikto a... nebudu, nevybuduje lepší vesmírny program ako ten Hág? Kámo, Kámo, tie rakety gnabrisané, vieš, rýchle pušky na krídlach. <laughs> pušky. Kámo, to, to Kámo proste... ja úplne, úplne a ja víš, co ich úplne videl, že on by tam prišiel a začal by hrať úplne brutálny fotbal, že jo. Úplne kombinácie, žádný dlhý míče, úplne všetko po ne, zemi, vole, rýchly. Ne. Napadání, pressing a jedeš. <laughs> ne, ale ako ja bych bol extrémne rád, no, kdyby to vyšlo z tenhá. Tak poviem, ja by som mu to predal, že by sa mu darilo, ja s výnimkou Benítez asi fandím každému manažerovi ok, ešte možno Gerardovi ne, ale <tudí> to mi je jasné, to som čakal, keď to povieš Třetí Liga, tí ale... Liga ale, <suchy> ale... prijal by som mu, ale extrémne by som chcel aby to vyšlo ideálne, nech nám za ten haga ešte zaplatia, však proste Borec, jak sa povie, tri finále za 2 roky, to je skoro to isté, jak 6 firiem za 3 roky ty pičo a... <tudí> Markus ten hák Yes. A to proste chceš. A to proste chceš. Takého manažera. Takže platte nám za neho poriadne peniaze, Bayern. Yes. Jestli, Pustíte, chcete, by... jestli chcete tři finále za dva roky, tak platte. <laughs> platte. A my vám opustíme, kľudne. <laughs> Není problém. Je yes, kámo. Ideálne by bolo, kdyby UPS se ro ro rozloučil tím, že porazí ešte City ve finále Fake. Cup. Úplne <laughs> boss. Pejde nejhorší ligová sezóna v našej histórii a on, bude do To bych cípl, kámo porazil som Guardiolu, idem za lepším. Odrazový mustek Manchester United. Ja <laughs> Jak Ferran Torres. Jak Ferantorés. Ako to by bolo fakt vynikajúce. Takže... Ja som toho fanoušik, ale fakt je to najvtipnejšie, že fakt sa to rieši a fakt je to reálne. Dokonca o tom píše Sky. To samozrejme v takovýchto variante by bolo jednoznačne lepšie, kdyby Tuchel zústal. zostal, že jo. <laughs> <laughs> žádná, ale otázka, no? že teraz sa smejeme, ale otázka, že by ten Tuchel nešiel opačným smerom. <laughs> Lebo aj to sa rieši, mimochodom. Jakože byl, byl by to určite upgrade oproti ten hák, vidím, že si Ale vôbec ale ho nechci. Byla, ale ešte bola sranda, že keby proste ten, ten hák išiel do, do Bayernu, hral tam super a Tuchel by išiel do United, by tam tiež super. To by bola celkom jazda, no. Tak to sa určite nestane. <laughs> okay. No a čo ty a Tuchel? Poďme to nejako rozobrať. Čo ty a Tuchel v Manchester United? Ja ho tam nechci. Jakože prostě... Ok, ty ho tam nechceš. A chceš ho tam uh, viacej ako ten Haga? Jako jo, ale nech... Takže voľba odvolá si, ten si, jestli... hága a angažovať Tuchela, áno. Ne. <laughs> <laughs> Jakože jestli chcete si, si, si ten <laughs> hák nebo Tuchel, tak radši Tuchel ale prostě mi potřebujeme trenéra, ktorý dokáže niečo vybudovať, a co tam bude dělat tuchel. Je, yes, a, a my, bu a my budeme vesmírný program, tak... Víš, jako... Víš, jakože já bych se rád niekam třeba posunul, jako někdy, jako... Yes. To těch, na, rád, na to, že to bylo možná fajn, ty vole, jakože... Třeba nějaký progres, na, no, nie, ne, tak za ďalších 10 let nemá. <laughs> víš, jakože... Neviem, kam sa chceš posunout, jakože z toho vesmírného programu, čo tam budujeme. Ja tak. taky už neviem, ty vole, ale... Koukáš včera vůbec na ten zápas? Je, yes, to bola jazda. A jaký to bolo, že akože bolo to fakt, že ako to úplne. Ja no to ani nezapínal, že? Pretože ja říkam, že no to je šílený, ale. Uh, Chcem, že úplne no zraní ten blázon, že? Ako môžeme prebrať ten zápas a potom si ešte necháme na toho Ančilo Tyho a potom toho, ten zvyšok vyne ty preberieme neskôr. No. Ale, no, ja som pred zápasom. Vravol, že to sa Crystal Palace nás Oni majú fakt výbornú formu pod tým glasnerom. Kámo, Mateta, videl si aspoň highlighty, či si to úplne skipol? Ne, vôbec neviem nič, jenom viem, že to bolo 4-0. Normálne, keď máš teraz telefon pri sebe, si pusti highlighty. Kámo, a keď uvidíš, ako Mateta vyškolil Evansa, tak si povieš, že si rád, že si to nevidel. Piče, tak ja si to tak klasický <laughs> si... TikTok highlight, že jo? <laughs> Ježiš, si predstav, aký to také opíšem si predstav, že proste bežíš na nejakého hráča. Hej, keby to bol Vini, urobi kľučku, prejde ho. Keby to bol Mbappé, tak si to možno kopne okolo toho Evansa. Kámo, má tá bežala Evansa a teraz si predstav, že bežíš rovno, nevieš žiadnu kľučku, lebo si proste dvojmetrové hovedo, kladivo do šestnáctky a ty si tú loptu len proste, len si ju sekneš, ako nič neurobiš, kámo. Sekneš si ju pomaly. Tady vidím, čakaj, on to má dve minúty. No to je to rýchle. Prvý gól dával Olize, to, tam je vtipné ako Evans cúval, to je akože veľký hukot. A, a, druhý je to ako Mateta proste vyškolil ja, Evansa. To fakt stojí za to. Ja, to mám tady, Mateta. Čo, akú vranu, udal. Ale ukázal tam aj to, ako ho vyškolil? Jo, jo, jo. jo. Tak vždycky, ako jenom bežal skoro rovne, že jo. Kámo, on bežal rovno, ale on to si to... Kámo, ako to bolo šialené. Ja si hovorím, že ty vole, máte tá riadne skills, vieš, proste dribbling football manager 8. <laughs> kámo, a je moja legenda na manažeru, to mi neberte, vole. ako, ako potom samozrejme raketa na prednú, šupa, neuveriteľná ľavačka, trhal sieť. Ale ja keď som videl, ako... Pičo, ten oleš sa, ty vole, ale jak jednoducho prešiel toho toho Evansa, tak som si tak to je koniec. Ako to je koniec. Ako fakt, bežíš na neho a len si ho sekneš. Celé, vybavené, koniec. Nič proste. Keby tam bolo niečo naviac, ale Evans na párky, no. Kamo, hrozný Ako výkon šialený. Inak komentátori, myslím, to boli na Sky Sport, alebo to boli potom tí panditi, Neville a tak, tak poslali vyslovene Kasemira že, že, o, že o tri zápasy ho čaká teda <coughs> definitívny odchod stop futbalu a smer Amerika alebo Saudská Arábia. Vôbec na, na tvrdo to, to, urobili tým štýlom. Stotožňujem sa s tým. Ako viem, že mi do nie je stoper, ale to, čo už teda predvázal, to bolo šialené. Myslím, že... Kámo, čo ne, taky není stoper a podíj sa, jak hral. Proste to není absolútne žiadna výmluva. Teď sa furt niekto na nieco vymlouvá. Ty vole. A odmítam tyhle ty ty prostě výmluvy furt na nějaký zraní a to že někdo hraje jako lehce mimo, ty vole, jako sorry, ale prostě můžeš mi zranění kolik chceš, ale jako kolik hráčů že bylo víš co, že Krajní beci byli prostě nejlepší, jaký máme. Lepší ani nemáme, To jsem se samá hledat. No. Ta, jakože kdy, kde bylo to, Jakože že ofen, byla, 100 milionový přestup, 70 milionový přestup a nejlepší náš talent v útoku, no. hráč za 70 milionů, který přišel teďka. V záloze náš největší talent plus uh, Eriksen, který je taky účetný hráč, kterýho se bojí, že ho tam dáš. No. A, kámo, a, kde byl jako ten problém toho, jako že kdo by tam vlastně z těch hráčů měl být jako ten, kvůli kterým musíme prohrát 4-0? Za mě dobrý, máš tam Evence, který ho asi úplně hrát nechceš, a pak tam máš Kasemira, který byl jako nejlepší na svém prostě postu. Dobrý, hráč, o trošku defenzivnějíc, ale ty role nejsou vomocný, jakoby. A... Tak chýbal Bruno, to môžeš použiť ako výhovorku Jo, chýbal Bruno, ale tak na co prišiel Mount za 70 miliónov? A kto si no vybral? Jasné. Ten hák? No jasné. a to som presne chcel povedať, mimochodom, že ja chápem, že hráš v zložení kámo stoperská dvojica Casemiro-Evans, to je prúser to už keď proste vidíš, to vieš, že bude prúser zápas, hej? No. To, ako to, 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 ako, to je za mňa fakt príčina, s tým súhlasím dobre, ale dostaneš nejaký počet gólov, samozrejme 4 aj tak veľa ale že ty by si za celý zápas pri držaní lopty 54% dokáže vysteliť na bránu dvakrát a nemať jednu príležitosť, keď ti tam hrá Majno, Eriksen, dvaja beci, ktorí proste hrajú pravidelne, ok, show by tam možno hral, ale si hrajú pravidelne, to sú naši dvaja beci. No jasne, našel asi nemôžeš spolíhať, ten typek celú kariéru je zranený. Áno, hrajú tam dvaja tvoji beci, hrá tam Eriksen, Majno, ako som povedal, hrá tam proste Anthony, ktorý hrá pravidelne. Hej, to nie je proste, že hrá, že proste hrá tam pelistri a naháňa druhé asistencie. Hej, proste, tvoj hráč základne jedenáctky. No Ako, jasne. Čo si budeme rozprávať? Hrá tam Mount, OK, pozranení, dostáva sa do toho, alebo skôr nedostáva, ale kúpil si ho, tu proste, Segej sa milový futbalista, hráky hmm. tam tvoj najväčší talent a sekej sa milový hojlund. A ty sa no. ideš vyhovárať, OK, že dostane 4 góly, chápem, obrana v prdeli, ale ty sa ideš vyhovárať na to že ty sa keď ale ofenzíva je v pohode. Však aspoň keby si vypracovali šance, alebo niečo. nič. Za celý zápas nič. Potom niekto ti môže povedať, no tak ale nešla rozohrávka odzadu, chýba Lisandro, niečo. Však tam bol Kasemiro, ktorý hrá defenzívneho záložníka a tvorí nám vlastne ten útok, mám povedať, akože, jak sa to povie, ten build-up na Kasemirovi, mhm. to je jedna vec. A hral tam aj Evans, ktorý hral zápas proti Liverpoolu a XY ďalších zápasov, pred Varanom z taktických dôvodov, lebo je vraj lepší na lopte. Ako, ako sa ideme vyhovárať, že OK, vyhovorme sa, že sme dostali 4 góly, lebo hral Evans Casemiro, ale akú výhovorku nájdeš, že sme si nedokázali pri 55% držaní lopty, alebo 4, vypracovať to jednu šancu? už akože to absolútne není výmluva, že hral ani je, to Evans Casemiro. Za mňa proste, je, ten typ by mal byť úplne iný, než Crystal Palace, ty vole ako vravím, šlapu aktuálne. Fakt sa a im tak dále. Môžu šlapat, ale tak šlapou, jasne, ja, dobrý, šlapou. Ale šla, šlapou s rozpočtem, ktorý je tvoje na osvetlenie na otrefu. No jasné, no jasné. Takže víš, že to je proste tak šlapou, pretože asi v tom klubu dělají něco dobře a třeba mají i trenéra. No, ani dôchodcov. No, takže, takže Takže jako za mě to není absolutně žádná výmluva, mě tyhle výmluvy na zraní absolutně nezajímají, ty vole, tak jakože nehraje jednou Bruno, jestli toho posereš, ty vole. Tak no. k, čemu tam, k čemu tam ten mount, nebo jako na co? Těch hráčů tam bylo na absolutní dostatek, absolutní dostatek a kámo zase tam prostě Amat, ty píčo, dostali jednou šanci, porazil Liverpool, nebo rozhodl s Liverpoolem a od té doby nehrál pořádně. Ty tam zase šel na 10 minut, ty ve kámo, zastavu 4-0, tam furt hraje ta stejná sestava a on ti tam stejně nedá toho Amada. vypadá, ako no. kdyby týpkovi bylo 15 a nikdy nehrál fotbal, ale ten typek minulý rok ničil druhou ligu, teďka byl zraněný, pak když dostal šanci, tak rozhodl zápas s Liverpoolem a od té doby zase nehrál už. No. To nechápu. A, a, a víš, a hraje ti tam týpek, který má je, je, jeden gol za celou sezónu. No. Základu. na jeho, na jeho postu. A celý rok, každý týden základ. A furt tam hraje. Nie je to tak. No, je, no. Je, no víš, takže ako ja nevím, kto jak hral, jsem ten zápas neviděl. pretože... Nemáš čo nekde. chváliť, že akože Kasemiro, tragédia, no. uh, náš najnebezpečnejší hráč bol asi fan Bixa, ktorý tam centroval ľavou, ľavou nohou. <laughs> a, a ona na niečo pochytal, úplne no. seriózne, bez nacácky, a viem, že sa to často rozpráva o takých zápasoch keby je 7-0 kámo, nepovieš pol slova no. bez randy tam ešte bola tyčka, tam boli príležitosti oni nás totálne prejeli totálne, Aha. ja som s Johnnym v našom podcaste rozprával že ak, prehrá, ak, že ak prehráme dvoch z posledných piatich našich súperov to znamená Barney, Crystal Palace Newcastle, Arsenal, Brighton že ma to prekvapia že budem spokojný Aha. my sme hrali s tými dvomi najslabšími to znamená Barnia a Crystal Palace. A nás, akože, Barney nás neprejelo, ale nevyhrali sme. Uh -huh. A Crystal Palace nás totálne rozsekalo. A ešte nás čaká teraz Newcastle, Arsenal a Brighton. No, Newcastle musíme poraziť. S my skončíme ja sezónu... S my, sk <laughs> my skončíme <laughs> to sezónu s tým... Yes. Tedy budeš fandiť. My no, skončíme sezónu s tým, že sme za celú sezónu v rámci Premier League, a vlastne aj Ligy Majstrov môžeme asi povedať, kde nás prehrala aj Kodaň. Môžeme, <laughs> asi, môžeme asi povedať, že sme prehrali raz v Chelsea, odhrali sme pomerne dobrý prvý zápas s Arsenalom, kde sme prehrali 3-1. Porazili sme Liverpool, ktorý sme neprehrali, ale hrali sme relatívne OK. A možno sme tam prehrali niekedy jeden, jeden mančaft. Možno niekedy. Človek sa nepamätá, ktorý už. Určite no. to nebol Bormus, ktorý sme prehrali 3-0 doma. Ani pala 4-0. <laughs> ani pala 4-0. Takže my sme, my sme fakt za celú sezónu v rámci Premier League beznadsácky prehrali maximálne troch súperov. A aj to som taký, že ah, možno ani traja neboli. No. Jako, troch super. A to, to, je prostě fakt. Okay, možno, keď jako, to že, Jakože nemajde... teď podle mě asi, jako že říct, že jako že... co se týče téhle sezony, tak asi fakt jako nejhorší, ne? Nebo byla některá někdy horší? Nemyslím <laughs> jenom je. výsledkové, ale jakože i, i herně. Já si nemyslím, že někdy to bylo horší, že i když to bylo za, za Oleho nebo za Fanchála a tak, tak to bylo samozřejmě šílený, ale tam to nebolo tak silné ako teraz. Ale teďka je to fakt extrém. No. Že, že ale... to bolo tak, že sme třeba hrali tři zápasy, dvakrát sme byli úplne v píči, ale jeden sme odehrali dobře z tých tří vždycky. Hmm. Ale teď proste máme des... no ani, ani, ne z deseti jeden dobře. To, to z... Jakože to fakt vychází tak dva, tři za rok, no? No, čak my sme z posledných šiestich zápasov vyhrali jeden proti poslednému Sheffieldu. Mm z posledných šiestich zápasov a teraz naši čakajú tie tri zápasy, ktoré som už menoval. Newcastle, Arsenal Brighton. Ako chvala no. Bohu, že West Ham má už iba dva zápasy do konca, oba zápasy musí vyhrať, z toho jeden je proti Manchester City, lebo ja by som sa obával, či vôbec skončíme 8. osmi. Ve finále je úplne jedno, si osmi nebo 9 už. Ako je, ale však, nie, však u osmi nebol ani fan chál, ani Moes. Kámo, vie si predstaviť ten tvoj Dizna oleho, keby sme boli 8? A to nemyslím, no, zlom, ale chápeš. Ne, súhlasím. Ale, ale ja mám pocit, že niektorí fanúšikovia, oni ako keby boli s tým spokojní. Alebo ne, sú si už sp... tak rezignovaný. Tak, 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 kámo, jako je to tak, ako ja som sa na ten zípa, z, zípas, uh, zápas ani nedíval, by som vedel, že to bude šílený úplne. Som sa to ani nepustil, ale na to nemám, ja si pustím až v príští rok zápasy. Silent no. si Zober, že tá Chelsea, ktorá bola dvanásta, ktorá sa kritizuje celú sezónu, právo. No. No. Oni sú už pred nami. A to skončí ako pred nami. Ja oni, oni, pre... oni sú už pred nami, kámo. Tá no. Chelsea, tragická Chelsea, ktorá bola 12. či koľka, je už pred nami. Uh -huh. A West Ham sa doťahuje. <laughs> Z moje sem ktorý vyhodí. Kámo to, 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 no to, ale to je prdel. Vem si, že West Ham, jo? Jakože ambice West Hamu, jaký sú, jo? Skončiť v 8, 7. No, No jasný, ale vem si, že West Ham sú prakticky stejne stejn stejn na tom, jak my, bodovie, proste plus minus. Mm -hmm. Ale idú vyhodiť trenéra, že je to špatný. <laughs> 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 jakože chápeš, víš, akože ten point toho, že, že West Ham je na tom vlastne stejně jak my, ale vyhazujú trenéra, že to takhle dál nejde. Ale veš je srande? Že vlastně West Ham, OK, mm. oni majú v novom roku fakt príšernú formu, sú nejaký Ja viem, ja viem. Ale len dodám, že aké sú ambície West Hamu? Proste skončiť by som povedal, že ak budeme v 8 time. plus nejaký úspech v Európe urobili minulého roku, teraz im to nevyšlo, ale boli ďaleko, dá sa povedať, West Ham môžeme povedať. Robili hmm. štvrťfinále, vypadli s najlepším tímom na svete. A, neviem, či na svete, ale proste s tímom, ktorý má nezmyselnú sezónu. Hej, s Bayerom Leverkusen. Ja si myslím, že aj môžeme říct, že s najlepším na svete letos. No, môžeme asi aj povedať to, nie je nejaká hamba. Štvrtfinále Európskej ligy, nejaké 9. 8. miesto. Uh -huh. Proste povie si, však, na, akože na, ambície West Hamu asi fajn. To, že hrajú otrasný futbal a tak ďalej, to už je potom druhá vec. Ale proste dá sa povedať, že ako keby doručil to, čo sa očakáva. Približne, môžeme takto povedať. Za, za mňa doručil naprosto. Ako. Hej, ako, ja viem, že Chceš neko, skončil, byť. V to, skončil v top 10, dostal sa do štvrtfinále Európskej ligy, akože za mňa úplne... Ako, ako ja viem, dobačil. že asi chceš naháňať viac možno tie mústva aj ve a veľký rozpočet a tak ďalej, potenciál asi možno majú ešte získať pár bodov naviac, ale proste aspoň doručil to, čo sa očakáva. Ten hak totálne zlyhal, totálne vyhorel. OK, budeme sa tečiť ze fake v finále, pretože ani veľký Manchester United v roku 2005 to nedokázal <laughs> a my sme vlastne pohode, u nás pohodička, hráme jeden z najdynamickejších a najzábavnejších futbalov, tešíme sa z toho, tešíme sa z troch finále za dva roky a máme negatívne skóre, minus 3, super. Hej, a ja Vestem si odvolávam na razie, no. no máme minus 3, ako fakt, máme minus 3 skóre. To je extrém. Kámo, a teď si vám, kde by potom neskončil ten hack v Bayernu, to je to je Ja to kľudne aj rozviniem, ako by sme dali rovnaký počet gólov ako Brentford, Hej. Dali sme o tri góly viacej ako Luton. <laughs> <laughs> no čo k tomu mám povedať? A co Barnley? Jak sme na tom my versus Barnley? Vždy sa stále. Ah, tak z Barnley sme, Barnley má 39,74, no. Tak ty sú, ty sme proste prehrali v tejto tabulkovej štatistike. Suverénne. Kamo to si videl, to na mne vyskočil teďka TikTok z Barnley, ne? Tam vyskočila nejaká odpoveď, kompány ho, no, nevím, jste je real nebo ne, že na tom TikToku občas jako sračky, že, nechce, jo, ale... že nechce Ronaldo, lebo že potrebuje hráčov, který behajú. Jo. Yes, to povedal, to povedal. <laughs> a ty jsi tam viděl práve nějaký TikTok, že no ty už jenom jeden zápas a, a běžci nebo atleti voje, jdou do druhé ligy, nebo že běží zpátky do druhé ligy. <laughs> to je pravda, <laughs> tive, no. To je livový, no. Tive. A zatím co ten Roncek, tam 60 gólů. ale, <laughs> Ako, ale je to, jako je to škoda, radosné, ale na druhé straně, že akože aspoň vidíš, že ten kompani má nejaký zámer hrať futbal. Chápeš? Akože aspoň no, vie, čo chce. Ako, ja chápu, počkej, že. počkej, počkej, to ten hák taky. taký. to to taký, akože... Ronaldo nechtěl, že neběhá, tak tam dal Rashforda, ktorý běhá ešte míň. <laughs> <laughs> Aj bože. A, a na křídle té toho beka, vole. No. Aj, bože. Budeme sa ešte o United baviť v súvislosti s inými hráčmi, ale poďme teda ešte toho, toho Ancelottiho a teda Real Madrid, ktorý teda získal už teda definitívne titul, konkrétne sa jedná o ich 36. titul v histórii. Karlo Ancelotti tak získal teda už svoj 6. ligový titul, čo by manažér, druhý v La Ligue teda jeho zbierka činí jedenkrát séria a má tam Premier League, má tam Francúzsku ligu, má tam Bundesligu a už teda dva trofé v španielskej La Ligue. No a k tomu všetkému samozrejme 4 -krát Champions League, ktorú uvidíme teda či ešte rozšíri alebo nie. A to je asi tak nejaký úvod, ktorý som tomu povedal, Luky, nejako definitívne spečakenie toho, o čo my vlastne rozprávame od toho El Clásica posledného, že už je to teda jasné, tak ako by si to zhodnotil ty, Real Madrid? Čaká na samozrejme ešte Liga majstrov, ale tam už to nejaký neúspech asi nebude. Semifinále, no, nech sím. to dopadne, ako dopadne. Liga sa vyhrala proti Barcelone. Tak čo na to vravíš? Extrémne pozitívny, tak akože... samozrejme, měli to ulehčený v té jo, ale, ale, i tak mega pozitivní, jako já ja jsem Ančelo, to dlouhodobý fanoušek, takže mám za neho samozrejme radost. A v tom se to nedá jako jinak než chválit. Samozřejmě ta forma Realu nebyla ideální celý rok, ale to je jedno, kámo, seš vítěz ligy, seš v semifinále ligy mistrů, možná se dostaneš do finále, možná to vyhraješ celý. Takže bomba, jakože za mě, za mě super a ty... prostě on skvěle, skvěle to zvládá, jakože prostě skvěle to zvládá. Já si myslím, že i prostě by v tom reálu klidně mohl být deal, prostě, že by to vůbec nemuselo být už jenom na rok. Mm. Že ja si myslím, že on tam prostě patří do toho reálu mm. Víš, ja třeba do United bych ho No, nechci říct, že by ho nechtel, jo? ale akože... <laughs> Kámo, ja beriem Každého, ja beriem každého Okrem, akože, uňa u mňa fakt U mňa aktuálne, ja som prostě Tak nastavený Nech toho ten Haga odvolajú a nech Privedie nové vege, kámo, koho chce Fakt, mi to úplne jedno Kámo, ja nebudem preklínať Ja nebudem preklínať, kámo Ja to s kým pohľadal... bych extrémnych problém, tak je Southgate Extrémne. A Rúny. Tak Rúny ho aj nepočítam, ja sa jenom o trenérech, vole. No tam bereš týmka, ktorý proste taj, to môžeš říkať okolik, kto sa stoupil minulý rok do třetí ligy, vole. No, každopádne, každopádne, ja to vrátim. Ale bravím. zase, počkej, zase moc ich není, že by prebrali tým na 8. místě a pak sa stoupili do třetí ligy, to je iná. To je pravda, moc ich takých nebude. Ja len dodám, že Rúny nezastúpil, jeho odvolali predtým, ako zastúpil. No práve, pretože se báli to, že by sa mu nepovedlo ani sa stoupit. Že by to. Ja, je, že to pravda, Birmingham teda uh, končí v Championship a ide fakt do tretie ligy, po tom, čo boli v prvých pár kolách teda na 8. mieste. Potom to prevzal Rúny, išli pekne do sračiek, no a sračka už aj zostali. Pozdravujeme. Uh, a... Mohol by ja ja Lampard je na to špecialista, odohrá dobrú a v derby county, skončí štvrtý a angažujeme ho do Chelsea opäť. Ale. <laughs> tak to bola, kámo, však to bola fakt sezóna Lamparda. Skončil štvrtý kámo z Derby County. Ja viem, ja viem. Mimochodom, len dodám, Kieran McKenna postupil s Ipswichom. Jo, kámo, a ten uh, hladký, že jo, za ne chytá. Yes? Je, to je? to tak? Kámo, to je taky hustý <laughs> príbeh. Doufám, dúfam, že no. bude chytat, já sa bojím, že nebude chytat v té prvej lize, ale kdyby jo, tak bomba. Ako ťažko, poveda ako, ťažko povedať, aký, akú Ipswich zvolí taktiku, pretože veľa tímov, no niektoré týmy proste uh, zvolia taktiku, že prestávajú celý káder. niektoré no, jasný, tímy týmy no. zvolia taktiku, že moc neinvestujú, pár sa doplní, ťažko povedať. Ťažko povedať. Ja, ako, ja doufám, že, že zůstane ako, je ako jednička, že, že mu dajú šanci. Přece on už není je úplne nejmladší, že jo? je mu prostě 34. No. Ale, ale, bylo by to jako super, hrozně, hrozně bych mu to přál a doufám, doufám, že to tak bude. No. Ale si zobr, že oni urobili prostě back to back postup. Ak to je nezmysl. to no, je, extrém. To je fakt jako neuvěřitelné. Ak sa nemýlím, tak uh, uh, McKenna tam přišel áno, v decembri 2021 21, 22, takže McKenna asi uh, nepostupoval do toho, z, toho, z tej tretej ligy, aspoň tak sa mi to nejako nejako idem si to radšej overiť, sa, že on práve nahradil v championship toho manažéra. Alebo možno, možno sa mýlim. Z nejakého No on prišiel do League 1. On vlastne s nimi postúpil z uh, League 1. Áno, on s nimi postúpil v League 1. To je neuveriteľné. Tak to je už no. On tam vlastne prišiel v decembri 21, kedy Ipswich asi bol niekde na neuspokojivých priečkach a následne urobil run, postúpil vlastne do Championship a teraz ďalší ďalšej zóne postúpil do Premier League. Ako to je neuveriteľné. To, to, je, šialenstvo. Ako 37 ročný manažér, takýto úspech. Ako brutál, fakt brutál. Vrátim, že urobil väčší úspech ako Lampard. <laughs> to určite ako, tak ako... <laughs> To dosť jednoznačne. Bolo. No, dosť jednoznačne. Takže veľká, veľká to vec pre, pre do United rok. Postupuje inak aj Lester s Mareskom, ktorý teda môžete, môžete, ho poznať. To je ten plešatej z toho trenerského týmu Guardiolu. Plešatý je vole. <laughs> Nie všetci. <laughs> tak v Liverpool už majú nejaký <laughs> svojho plešatýho. A United má svojho plešatého. A nefunguje. No. Ne, Čo? to príde ešte, to príde, Pro, proces. Mm. Je to proces. Trust do proces, jak sa hovorí. No, yes. každopádne. Uh, Kieran McKenna s takýmto úspechom Já Ja som keras... mega megazidevej, jak mu to bude fungovať v Premier League. Urobiť jump z uh, tretije ligy do Premier League. Ja si myslím, že ja som nesledoval, že aku prestavbu urobil v tej Championship, ale zrejme uh -huh. tam asi si budú aj hráči, ktorí urobili ešte ten úspech z tretej ligy. No, v teďka gumistrú, ne? <laughs> <Nekto> Si teďka dali ligu nie. <laughs> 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 ale, ale, asi tam urobil celkom veľký prievan. Pozerám, že pred touto sezónou tam odišlo dosť veľa hráčov, ale neviem, akú, akú, rolu zohrávali pri tom postupe. Ale každopádne on, vieš, koľko investoval? 4 milióny. Krása. Pre toto sezónou. 4 milióny investoval. Samozrejme, mal tam nejaké, nejaké hostovačky v zime a taktiež hostovačky v lete. Hej, mm. mal tam aj ten Omar Hutchinson známy z Chelsea, uh, uh -huh. Brandon Williams, ten je taktiež ešte známy, stále súčasť Manchester United, on tam hostoval, uh -huh. uh, Sarmiento z Brightonu tam hostoval, ale aj tak, akože to je šialený úspech, Ako, ja sa na to extrémne teším, aj to si uh -huh. taký tým, že ja si pamätám, keď som mal asi 6 rokov a zapôsobím nejakú FIFU 2002-2003. 22, 22, tak tam Ipswich bol proste v Premier League. To je práve 22 rokov dozadu alebo koľko. Mm -hmm. Takže neuveriteľný úspech. Fakt, akože šikovné. Inak bol taký screenshot a bolo, že hráči Manchester United sa stiažujú na uh, tréningy alebo na manažerské schopnosti McKenna. <laughs> McKenna o dva roky. Bum, postup do Premier League z tretej ligy. Yes. <laughs> no tak to tak Ach, hráči no, no, no. Manchester United, veľmi zaujímavý. Dobre, a Rashford, a Rashford Prej, ty vole o vo mne nutil behať. <laughs> Zrejme áno. Zrejme áno. Uh -huh. Každopádne, poďme teda na to Hero Hero. Streamujeme Ligy Majstrov, streamovali sme včera, streamujeme dnes. Bežte tam, ďalší týždeň očakávajte teda podcast s cenami, bude podcast iba jeden a potom opäť teda nabíjame na ten systém dvoch podcastov. No a my sa teraz na hérov ideme venovať ešte no, Máme týden tu... bude podcast Chelsea, nespíš. S cenami. Podcast vyjde v Chelsea niekedy v nedelu. Aha, ok, ok. Takže podcast s cenami očakávajte, podcast o Chelsea očakávajte a ideme teda na hírov sa baviť ešte o Vitorovi rokem, chce, ktorý chce zostúpiť. Máme tu ešte nejaké ďalšie príbehy, okrem príbehu e switchu. Máme tu ešte Messiho, Ronalda, Roysa, ktorý končí, naša legenda Aha. a Sánča s Greenwoodom. Takže ideme na to. Čaute. Yes. Ahoj, ahoj. Je otázka, kto bude manažer United? Hmm. Mm, ale věřím, nebo takhle, spíš si myslím, že odejde Sancho. I když bude nový manažer, tak si myslím, že stejne odejde okrem teda uh, Sanča, ktorého teda dúfam, že predáme a nie za smiešné peniaze, tak sa vlastne rieši aj uh, budúcnosť Greenwooda. Uh, Fabricio Romano teda prišiel, že plán je taký, aby sa teraz speňažil uh, za nejaké teda peniažky. Tak aká je reakcia na to? A plus doplním, že aktuálne teda vyšla správa od Fabricia Romana, ktorý vlastne napísal, že Manchester United plánuje uh, vstúpiť do konkrétnych jednaní uh, s Michaelom Olizem. No, takže to nějak neřešil, víš, nebo ne, že neřešil, ale nechtěl to hrotit, protože počítal s tím, že přijde nový trenér, on dostane šance, Viktor a tak dále. Jenomže ak Šavi zůstal, tak se to, tak hodně změnilo a proto si myslím, že chce odejít, že kdyby Šavi odešel a skončil tak, jak bylo domluvený, tak určitě tohle vyjádření nepřijde. I kdyby byly všechno ostatní stejný, jenom prostě Šavi skončil po sezóně, tak by tohle vyjádření určitě nepřišlo.